brzdi, dělej, brzdi! Myslíte, že je mrtvý? No, řekl bych, že teď už asi jo. O sakra. No, myslím, že jestli nebyl mrtvý před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%. Zdravím ľudia, tu je Martezeska a mám tu smutnú informáciu ohľadom Mafie 1 definitívnej edície remake-u. Obavy sa naplnili, hra sa dočkala odkladu. Spoločnosť 2K ho odložila kvôli problémom spôsobeným koronavírusom. A tak hra dorazí až 25. septembra 2020. Pôvodne mala výjsť už 28. augusta 2020. Ono o odklade tejto hry sa už dlhšie spekulovalo. Dôvodom bola už zrušená premiéra gameplay videa na IGN. Alebo skutočnosť, že na dubbingu českom sa začalo pracovať až teraz. Aj keď nevieme, koľko im ešte toho zostáva, tak to autori nemuseli stihnúť. Takisto mohlo byť dôvodom pandémia. A už vyšla aj oficiálna správa, tak si ju poďme teraz prečítať. Je na oficiálnej stránke hry. Celosvetové vydanie Mafia definitívnej edície je teraz naplánované na 25. septembra 2020. Hoci sme pôvodne plánovali vydať hru o mesiac skôr, 28. augusta, dokončenie prác s ohľadom na pôvodný dátum vydania sa stávalo čím ďalej viac náročnejšie vzhľadom prebiehajúcej globálnej pandémii koronavírusu a poslednou vecou, ktorú sme chceli, bolo robiť akékoľvek kompromisy z hľadiska kvality. Už od samotného začiatku pre nás bola práca na tomto projekte vášnou. Mnoho z našich vývojárov sa podielalo na práci na pôvodnej Mafii a všetci z nás sú oddaní vytvoreniu modernizovaného zážitku hodného tejto nestarnúcej klasiky. Ceníme si vašej trpezlivosti a pochopenia, zatiaľ čo sa snažíme z Mafia Definitive Edition urobiť ten najlepší možný zážitok pre všetkých fanúšikov po celom svete. S prihľadnutím na uvedenie chápeme, že túžite vidieť viac. Preto s potešením oznamujeme, že už o 2 týždne 22. júla prinesieme úplne prvé gameplay video z hry Mafia Definitive Edition. Už teraz môžete sledovať 15 sekundový teaser trailer na oficiálnom Twitter účte Mafie alebo navštívite oficiálnu stránku hry na mafiagame.com pre viac informácií o celej Mafia Trilogy. No áno. Ja som ten krátky teaser trailer videl a ako vyzerá to fakt výborné, akože klobúk dole. Vyzerá to skoro ako aj ten príbehový trailer, kde boli tie cutscény. Je vidieť, ako ide Tom po meste na aute a tá atmosféra. Kopa aut, odrazí svetiel, aj tie ukážky. Ono to je misia výlet do prírody. Potom už je v tej prírode tam tá búrka, tí blesky, fakt fantastické, však skúsim dodať sem aj do záberov, však je to krátke, mám to už aj na svojom kanáli nahraté to video. Tak nič, no počkáme si.
Nič sa nedá robiť. Možno zatiaľ skúsim prejsť aj tú nekvalitnú Mafia 3. A ešte, keď som to spomenul, ono zároveň to aj zamrzí, ale zároveň sa aj teším, že to odložili, pretože vieme, že Mafia 3 bola plná chýb a bugov, tak radšej tú hru odložiť a nepokaziť túto klasiku. Tak, nezabudnite dať like, komentár k tejto situácii a samozrejme odber, budem vám veľmi vďačný. No, musíme byť trpezlivý, ale teším sa na 22. júl 2020, určite by som tú gameplay ukážku rozobral a podobne, tak uvidíme sa o 2 týždne u Mafie. Majte sa za to. Tak a prečo si nevylepšiť náladu po tomto smutnom odklade? Marek Vašut opäť nadobuje Tommyho Angela. Je to oficiálne potvrdené a ja mám z toho obrovskú radosť. Takže tak, tešme sa, Marek Vašut ako Tommy Angelo je späť.